Odpad nevyhadzujem. A využívate ho v nejakej tvorivej práci? Áno. Tak, a teraz ideme do materiálu. Tam? Keď sa Zdenke darí v tých dedukciách, tak ona zľahka prechádza do kung fu. Hral v akčných filmoch. Je to Jean-Claude Van Damme. Máme ho. Dobre, dobre, nie? Výborný. Bol si výborný, ale dávam ti nie. Ježiši, nie. Nie, počkaj, neprvý. Dobre, jasné. Moderátorka, ktorá sa teda objavuje na tejto televízii. Áno. Je nová, novou tvárou v tej relácii? Všimla si si, ako mu odlahlo, ako ohošilo sa na zúka. Pozri, ako to znelo. Oči ten kameň, jak padol. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.